Takže, čaute ľudia, tu je Pašťák. Zdravím vás všetkých, ako i na Slovensku, tak i v Čechách, je ďaleký západný sibírsky, to ten kontinent, myslím, že je Rakúsko. Ahojte v Rakúsku, guten tag, vy máte tu nemčinu tam. Takže, čaute ľudia, čo by som vám chcel dneska povedať? Mám tu taký plán. Dneska by som vám chcel hovoriť o počasí. Ja vám chcem spomenúť moju novú tú fotku na tom YouTube, tú veľkú, viete, pozadí. A ďalej by som vám chcel ešte povedať, že neviem, čo by som vám chcel povedať. Proste budem improvizovať, čo vy na to hovoríte. Takže, poďme k tomu prvému bodu. Prvý bod bol, že máme tu veľa snehu u nás v západnom Slovensku. Neviem, ako je to aj u vás tam hore na Malackách, dole na Onom, v Seliciach, Vyčapi, Opatovce. A tam dole Maďari, Budapešť, tam hlásia kalamity, darmo. Ďalej na východe Košice, tam som oné pozeral teraz na Facebooku, že tam majú 2 metre snahu. My tu máme 2 táce snehu, a tak ja neviem, také 2 metre, 3. V Košiciach tam som 2 roky ženy naháňal, Viete, ja som skúsený v takýchto veciach. Bolí ma ruka, ak držím tento môj iPhone LG 480, takže keď vám to nebude vadiť, tak ja sa trošku oprem si ruku tak pohľadunejšie. Takže, pokračujeme. Druhý bod bol, myslím, že to tá úvodná fotka. Neúvodná fotka to bola, ale to tá YouTubeová fotka, taká tá veľká pozadí, viete, tam na Facebooku, na YouTube, to barde. Úvodná fotka na Facebooku som zabudol, ja som zabudol. Dobre, takže dám si čipsy, lebo hladný som, viete, dneska som ešte pomaly žiedol. Dobre, som si dal na papulu, áno, pravda, nevšem mám ústa, ale to nevadí, budem prežívať, popri videli. Ja viem, že sa to nepatrí, ale grgať nebudem, nebojte, ani prdeť, to robím na záchode. Dobre, takže ďalšie video bude určite o tom, ako som volal s Hanom Montanom na Skype, ale to dajme teraz bokom a venujeme sa tomuto videu. Takže, ďalší bod v tomto videu, myslím, že je, že či mám točiť to tie let's play z tých action hier, ako je Tetris, Batman a to tá loptička, čo tam behá, ty ju odráža s tým tie veľké nároky grafické, čo majú úplne, že ledva to ani oné nezobere, operačný systém. Počítač nás sa to už nezobere, ani to tam, čo majú v tých západných Čechách. Takže, čo by som ešte povedal? No, toto bude asi naje všetko. Takže, prosím vás ľudia, nehejtujte ma tam, bo ja som teraz začiatočný a nie som skúsený, akože mám iné skúsenosti, v tomto ešte skúsenosti nemám. Viete, akože, mám aj druhý kanál, keby ste ho chceli náhodou vedieť, tak mi napíšte, je tam jedno video, videli ho asi tak 5000 ľudí a je úplne bombastické, mrduchtivé. Takže, čaute ľudia, ahoj.